Kendi Boldyšová. Kendi si užíva potlesk zatiaľ tak trošku ako zakliata panna vo váhu, ale už je oslobodená, môže sa porozprávať aj s porotou. Kendi, ty si tak krásna. Ja hovorím za Ľudsku, že keby toto videla, určite to možno použije vo svojom koncerte, alebo bude ti závidieť, pretože si bola tak si sa zliala s tým prostredím, tvoj hlas, tvoj prejav. Bola si ako princezna z rozprávky a tvoj hlas je teraz taký ako keby učesaný, krásny, nežný. Ja teda za herečku môžem povedať, že si ma veľmi si ma očarila a ja ti ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Naozaj, ďakujem. By to bolo také trošičku citové vydieranie, keby som povedal, komu a prečo chcem venovať tie slova, až tvoje slnko navždy zapadne. To je jedno.
Je tu medzi nami autor tejto hudby, Janko Lehocký, je to úplne typická pesnička Janka Lehockého. Janko, si tu? Janko je niekde v tomto priestore, 12. rad mám pocit. Áno, ja ho vidím. Janko, ahoj. láska moja. Áno. Janko, tam je Janko Lehocký. A je to úplne krásny text Kamila Peteraja, ktorý mal teraz nedávno 70. To znamená, takto ako z Incheby mu posielame z talentu všetko najlepšie. Kamilovi. Som rád, že si vybrala túto pesničku, ktorá je paradoxne menej známa ako B-strana toho istého singlu. Mám ho doma, mám ho veľmi rád. Tajomstvo hier, ktoré bolo vo finále Bratislavskej ligy v roku 1980, ale to ste vy dvaja neboli na svete Ja som ešte. bola, tuto ale tento... akože vôbec nie. ťahala si káčera, akože prepáč, mal si 2 roky. Jasné, Mala Jaro. som... Mlč. Ja som mala už medaile. Jaro, teraz povedz, ako si nosil stravu partizánom. Ja som Prosím? bola už veľká. Já jsem ještě nedokončil to vyprávění o tom svém narození. Bylo 12 potom. Dobre. Krásna pesnička. Krásna. Veľmi dobrý výber tej pesničky. A teraz príde tá B-stránka. Ja som až v televízii počul, ako ty úplne zle frázuješ. Fakt, naozaj, ako to vyznanie si tak frázovala ako GPS navigácia. Odbačte o 300 metrov. Dávaj si na to pozor, lebo akože keď budeš spievať, vy tomu rozumiete? Keď budeš spievať, a ver mi, že budeš spievať, lebo si myslím, že pôjdeš do finále, tak na to frázovanie si dávaj pozor. Dobre, tak ďakujem za radu. Dobre, ďakujem. Málo kto ti dokáže tak drsne povedať dobrú radu, ako náš Jaro. Mám něco říkat? Ne. Jasné. Mám Môžeš, něco jasné. říkat? jo? Jasné. Tak můžu, dobře, tak já to řeknu. Podívej se, ta písnička je krásná. Ty jsi ji zaspívala krásně. Já jsem ji předtím neznal tu věc, což oceňuju ten výběr, protože častokrát lidi sázejí na takovou jistotu, že si vyberou to, co tak nějak se čeká, což ty jsi neudělala, což se mi na tobě strašně líbí, že děláš věci, které prostě děláš něco děláš věci prostě jinak, než by je někdo udělal. Ale důležitá je jedna věc, jestli se dostaneš do finále, budu rád, jestli tuhle soutěž vyhraješ, budu rád, ale důležitá je jedna věc, i kdyby se to nestalo nebo stalo, to už je jedno. Najdi si někoho, kdo ti nějaký písničky složí, protože je spousty pěveckých soutěží a po těch lidech za 14 dní nikdo neví, protože nejsou dost inteligentní na to, aby si našli lidi, udělali písničky a jakým způsobem se prosadili. Tak tě o to prosím, toto je prvý ať se to stane, co súťažiaci, se ktorý stane. má tú inteligenciu vybrať si dobrú pesničku. Ano. Ať se stane, Ať se stane, co se stane, prosím tě, domluv se s panem Lehockým, ať ti napíš nějakou, někde se domluv a něco udělej. Nenech to zemřít, protože takových mrtvých zpěváků už jsme tady měli Ja hodně. ti to preložím do slovenčiny, on už nemá kapelu a hľadá interpretov. Autor Jakub Prachař. Píšte si 09. Bylo to krásný, děkuju. A vo finále by teda chcel, aj aby ja, si veľmi spievala pekne. jeho pesničku, tak ti ide poslať 50 SMS-iek. Bylo to krásný, děkuju. Ďakujem aj ja veľmi pekne za tento krásny večer. A aby ste nezabudli, aby ste presne vedeli, kam tie SMS-ky Dendi Bodišovej posielať prázdnu SMS-ku zo Slovenska na číslo 9957. Fixujte toto číslo 9957, napíšte ho do SMS-ky a z Čiech posielajte z Česka. Posielajte na 906 02 10 svoje hlasy pre Dendi Bodišovu.